Vítajte pri televíznych obrazovkách v našom ďalšom predvolebnom štúdiu pre regionálne voľby 2022. Tentokrát sa nám predstavia kandidáti na starostu meskej časti Bratislava Záhorská Bystrica. Napriek tomu, že patrí medzi im možno tie menšie meské časti, kde žije zhruba 7000 obyvateľov, môže sa okrem iného pochváliť niekoľkými kaplnkami. Blízko z Malých Karpát zase ponúka rôzne možnosti turistiky a športu. O funkciu starostu Záhorskej Bystrice sa uchádzajú dvaja kandidáti. Prvý kandidát je pán Jozef Krúpa, ktorý kandiduje za stranu obcí a miest Som Slovensko. Dobrý Pek, deň, Prajem. Pekný deň. A druhým kandidátom je Robert Martaus, ktorý kandiduje za Národnú koalíciu nezávislí kandidáti. Dobrý deň, Prajem. Dobrý deň, ďakujem za pozornie. Každý z vás, páni kandidáti, budete mať k dispozícii 8 minút len ako odpovede na otázky, ktoré vám položím. Je len na vás, ako si ten čas budete míňať alebo šetriť. Ak náhodou nebudete na niektorú otázku chcieť odpovedať, nemusíte, môžete si ten čas ušetriť na niektorú z ďalších otázok a odpovedí. A samozrejme, sem tam aj skontrolujeme tú časomieru, aby ste mali prehľad a vedeli, koľko času vám ešte zostáva. Poďme hneď na to, ja si myslím, že nie je na čo čakať, môžeme začať hneď prvou otázkou, teda, že prečo ste sa rozhodli kandidovať na funkciu starostu vašej mestskej časti, čo bolo vašou motiváciou. Ja by som dal pán starosta súčasný priestor teraz pánovi Martauzovi, takže skúsme od vás, pán Martaus, čo bolo tou vašou motiváciou alebo tým dôvodom, prečo ste sa rozhodli kandidovať za starostu mestskej časti Bratislava Záhorská Bystrica? Ja celý život robím na inováciách. V podstate to je môj taký životný, životný spôsob. A rád by som inovoval veci, ktoré musím zložiť poklonu súčasnému starostovi mesta Závorské, že je dobre a to sa samo nestalo. A ja by som ich chcel posunúť v rôznych smeroch, o ktorých budeme rozprávať. Také najhlavnejšie vidím vzájomnú pomoc a vzdelávanie medzi sebou. My sme veľmi ekologicky zameraná strana, čiže ja to nazvem, čo do prírody dáte, čo z prírody zoberiete, to do nej vrátite a tak nejak ešte posunúť vyššie tú rovnováhu medzi stavebným a ekosektorom. O detailoch viacej poviem neskôr. Čiže vo forme inovatívnych riešení. To znamená také, čo tu v Bratislave nie sú. Mám ich aj tu napísané a ich vám predstavím. No a ja som taký ľudsky orientovaný človek, ale zároveň veľmi tvrdý technicky, dátovo. Takže budem všetko riadiť cez dáta, ale zároveň pomáhať ľuďom. Pre mňa je základ to, aby sme ľudia mali dobre. A ešte raz, ďakujem pán starosto. Mne sa, sa žije dobre. To sa samo nestalo. Ďakujem veľmi pekne. Pán Krupa, poďme k vám. Vy ste súčasný starosta Záhorskej Bystrice. Čo bolo vašim dôvodom alebo motiváciou na opätovnú kandidatúru na post starostu tejto meskej časti? Tak v Zahorskej Bystrici žijem 22 rokov. V podstate vyrastli tu moji dvaja, už momentálne dospeli synovia a s manželkou sme tu našli jedno nádherné miesto pre život v krásnom podkarpackom priestore. Zahorská Bystrica je úžasná okrem tou samotnou atmosférou alebo tým tou prírodou, ale hlavne je úžasná tou druhou motiváciou sú ľudia. Stretávam úžasných ľudí, ktorí sú pre mňa stále motiváciou na to, aby sme posúvali Záhorskú Bystricu dopredu. Všetci vedia, že e, rád sa s každým stretnem, pretože som veľmi empatický človek. E, každému zvihnem telefón. To znamená, ľudia sú pre mňa stále, by som povedal, takou studňou nových nápadov, ktoré sa snažím realizovať. No a tou treťou je proste práca, ktorú robím už 12 rokov a stále baví. Máme množstvo nových vízií a tém, či už je to nová škola, nová škôlka, bazén, nové cyklotrasy, to sú všetko veci, ktoré máme, by som povedal, načrtnuté a chceli by sme ich spoločne s mojim tímom My ideme ďalej dokončiť. Ďakujem veľmi pekne. A poďme teraz na ďalšiu otázočku. Veľmi to rezonuje vo verejnom priestore, ale teda nielen vo vašej mestskej časti, ale celkovo v hlavnom meste, je otázka dopravy, verejnej dopravy. Tak mňa by zaujímalo, aká je vaša predstava ohľadom verejnej dopravy, alebo možno takého spoj, spojiva, alebo dobrých nejakých ciest s hlavným mestom, alebo teda s centrom mesta, možno s inými mestskými časťami. Pán Krupa, poďme, poďme od vás. Teraz. No, treba si povedať základnú vec, že dopravu v tom spojení v rámci Bratislavy rieši dopravný generál, ktorý je vlastne v kompetencii hlavného mesta. My ako mestská časť vieme riešiť cesty 4. triedy, respektíve tie, ktoré sú v našej správe. To znamená, to hlavné nápojenie je v správe hlavného mesta a magistrátu. To, čo je principiálne a hrozne veľmi dôležité, je samozrejme zabezpečiť prejaznosť týchto ciest. My máme vlastne spracovaný projekt štvorprúhu medzi Zahorskou Bystricou a Lamačom. To, čo musíme posunúť dopravu, alebo teda rozšíriť dopravu, je to kolejová doprava. Čo sa týka hlavného mesta, to znamená električka, ktorá je plánovaná na bory. Je ten ďalší segment plánovania je po Devinsku novú vec a môjim zámerom aj pevne verím ako mestského poslanca bude, aby sme ju nejakým spôsobom odklonili električku smerom do Zahorskej Bystrice smerom k Markíze. potom samozrejme kolová doprava, ktorá ministerstvo dopravy realizuje štúdiu predloženia by som povedal kolajovej dopravy alebo samozrejme vlakového spojenia, ktoré by malo vlastne spojiť Lamač, Zahorskú Bystricu, Stupavu, ďalej Lozorno až ďalej po poplavecký štvrtok. To znamená, toto všetko sú veci, ktoré sú veľmi dôležité, aby sa nejakým spôsobom na začali realizovať. To, čo je samozrejme veľmi dôležité, je aj MHD, to znamená posilnenie MHD autobusov. Ďakujem pekne. Pán Martaus, aká je vaša nejaká predstava alebo ako by ste možno vyreagovali na slova pána Krupu? Tak za mňa, za mňa je to, my sme v tomto si myslím, že úplne v súlade. a, a, a musí byť niečo aj iné ako len cesta. Musí byť železnica, to je za mňa ideálny spôsob, keďže keď si to zoberieme ľudia, z, čo pracujú niekde v centre mesta, tak električkou by išli veľmi dlhú dobu. Takže ideálne je vlaková doprava na smerom do centra a električková, ktorá je, tak nazvem to, lokálnejšia. Takže to sú, to sú veci, ktoré, ktoré, sme sú, v súlade. Doprava sa dá riešiť vždy spôsobom jedným, že rozšírite úzke miesto alebo odkloníte. A rozšírenie úzkeho miesta na 4 pruhy, zatiaľ mi to kapacitne nevychádza, lebo úzke miesto je kruhač v lamači. To znamená, môžem ja rozšíriť cestu, ale tam sa to aj tak zastaví. Čiže ísť ešte opačným smerom a tam to posilniť smerom na Stupavu a tam zlepšiť ten východ na, na diálnicu, ktorý je, ja to nazvem dosť upchatý, keď je ráno, keď je uh, intenzívna doprava. Čiže uh, zároveň mám takú ideovú myšlienku, že, že keby sa tá železnica, teda či už železnica, alebo kolajnice električky postavili na nejaký, nejakú konštrukciu, to nazvem, tak pod ňou by mohla byť cyklotrasa. Čo je aj štít a čo je aj bežecká cyklotrasa a tak tak, to by som to aj videl čo sa týka dopravy. Ďakujem veľmi pekne. No a skôr, než si pozrieme ešte časomieru, zistíme teda, aký máte stav, tak ja len nadviažem veľmi úzko súvisí, už ste to sám načrtli, s tou verejnou dopravou, presne tá cyklodoprava alebo cyklotrasy. A ako je to podľa vás v vašej meskej časti? Či ste spokojní s tými cyklotrasami, ktoré tam sú, alebo aké sú ešte možno nejaké ďalšie vízie? Pán Marta, teraz skúste začať vy. Tak ja veľmi podporujem, ja som starý, nazvem to biker, veľmi podporujem budovanie takých lokálnych trailov a ich robíme. A máme taký nápad uh, s lokálnymi ľuďmi, že trail, čo je z, z vrchu z lesa, napojiť až po vápenickom potoku, tam stačí zrezať do pár uh, konárov, ani stromy netreba rezať, až smerom kubile. Že máte pekný trail. A zároveň to môže slúžiť aj ako bežecká trasa. V, čo sa týka cyklotras, tak ja som zásadne za to, aby sa dobudovali, a aby sa ale dobudovali mimo hlavných ciest. Ja som prešiel veľmi veľa kilometrov po hlavných cestách a skončil som autobusom sotený do kriku, takže to není zasa úplná sranda. A preto zásadne by som chcel, tam, kde sa to dá, aby tie cyklotrasy boli mimo. Ale dobudovať určite, jednoznačne. Ďakujem. Pán Krupa, skúste vypovedať vašu predstavu, alebo aký je súčasný stav podľa vás, čo sa vám podarilo dosiahnuť? Tak momentálne máme spracovaný projekt a už sa mala byť aj realizácia, ale stále čakáme vyjadrenie od ministerstva dopravy, to znamená cyklotrasa medzi Zahorskou Bystricou a Lamačom po príhodonínskej ulice. Je to vlastne práca, na ktorej spolu s magistrátom robíme niekoľko rokov. Takisto je spracovaný projekt cyklotrasy a nového chodníka zo Záhorskej smerom na Marianku. Čo sa týka tých cyklotras mimo hlavných trás, samozrejme Bratislavský lesopark ponúka množstvo cyklotras, ktoré sú vybudované a ktoré Bratislavský samozprávny kraj ďalej buduje, čo tiež ako poslanec Bratislavského samozprávneho kraja som podporoval. Takisto sa realizuje, realizujú viacelé cyklotrasy, ktoré budú môcť aj obyvateľa Záhorskej Bystrice využívať a to je cyklotrasa alebo cyklolávka z Lamača do Dubravky a takisto cyklotrasa alebo nový cyklomost, ktorý sa bude plánovať alebo sa plánuje a projektuje sa medzi Gajarami a rakúskym mestom Dorkmund, ktorý bude vlastne ako keby takým tretím cyklomostom po Slobody a Vizmarchu. Tak to boli naozaj, alebo sú to veľmi pekné vízie a predstavy. a ja pevne verím, že sa podarí dosiahnuť. Poďme sa teraz pozrieť na vašu časomieru, na časomiery obidvoch vás. To znamená, pán Krúpa vám zostáva ešte 4 minúty až 30 sekúnd a pán Martaus, vy 4 minúty a 2 sekundy. Takže v podstate je to také vyrovnané. Vy ste si ušetrili trošku teda viacej času. Poďme na ďalšiu otázku. Ako vnímate verejný priestor vo vašej mestskej časti a napríklad s tým spojené, či už nejaké detské ihriska, ihriska pre deti alebo možno aj v spojitosti pre seniorov? kde by tam mohli seniori či už ísť na prechádzku alebo niekde trošku do prírody. A samozrejme s, tým, s takýmto verejným priestorom úzko súvisí aj výstavba nejakých či už rodinných domov, možno panelových bytov a tak ďalej. V súčasnosti tá Záhorská bystrica, ja osobne to tak vnímam, prežíva ako keby taký veľký boom developerský, alebo veľa sa tam stavia, a veľa domov tam pribudlo nových, rodiny s deťmi. Tak skúste k tejto téme alebo k tejto otázke sa vyjadriť. Pán Krupa, začneme od vás teraz. Rozvoj Záhorskej Bystrice vychádza z územného plánu hlavného mesta, ktorý bol schválený v roku 2007. To znamená celá výstavba ako meskej časti, alebo teda bývalej obce, ktorá od roku 1972 súčasťou Záhorskej Bystrice, sa rozvíja ako okrajová časť hlavného mesta, alebo súčasť hlavného mesta. To znamená všetko v súlade s územným plánom z roku 2007. Samozrejme rozvoj rozvoj alebo výstavba rodinných domov alebo bytových domov, ktoré sú tam, vytvárajú tlak na infraštruktúru. My sa snažíme a musím povedať, že darí sa nám vlastne vo veľkej miere stíhať s tou infraštruktúrou, to znamená rozširujeme školské a predškolské zariadenia, ale takisto, ako ste spomínali, tie verejné plochy. My momentálne sme začali s výstavbou nového oddychovo-športového areálu na Krčoch, vlastne vedľa futbalového ihriska, kde vlastne momentálne sa finalizuje výstavba nového, nového pamtreku, čo bude vlastne štvrtý jeden z najväčších pamtrekov, ktoré sú v rámci Bratislavy. Takisto tam realizujeme workartové ihrisko, množstvo, množstvo zelených ploch, ale je to prvá fáza. V tej druhej fáze budeme pokračovať novou, novou, novým futbalovým ihriskom pre tréningové účely, ktoré budú umelú trávu, ďalšie basketbalové ihrisko a ďalšie by som nazval plochy, ktoré, budú, ktoré budeme chcieť využívať aj ako na, by som povedal, kultúrne Podujatia, pretože v rámci tejto časti pod vrškami vzniká, by som povedal, taká nová časť Záhorskej Bystrice, kde proste ľudia tiež sa budú chcieť stretávať. Čo sa týka tých ďalších podpor na rozvoj detských ihrisk, my, my sme počas tohto roku alebo počas tohto obdobia sme vybudovali štyri nové detské ihriská, Množstvo z nich sme zrekonštruovali a samozrejme plánujeme v tom aj pokračovať. Ďakujem veľmi pekne. Pán Martaus, aká je vaša nejaká predstavu, vízia ohľadom verejného priestoru a teda či už aj budovania nových bytov alebo aj tých detských ihrísk? Tak ja som rozvinul, je to v rovine ideí, takú, nazvem to, inovatívnu myšlienku ohľadne takého kútiku relaxu na krčoch, kde si predstavte, že časť developerom vlastnenej plochy, už to mám s nimi aj odkomunikované, by mala také malé jazierko a chodničky a kanadské sekové okolo. Čiže zóna relaxu. Jednoduché, také petangové ihrisko, taký, také čistý, čistý relax. Uh, postavené na grillovanie, plocha a uh, je to komunikované aj s kanadskou ambasádou, robili by sme tam kanadský deň. Že to je také niečo, že win-win-win situácia. Im sa to veľmi páčilo. To je taká jedna z takých hlavných myšlienok. Ostatné, čo povedal uh, pán Krupa, ja s ním úplne súhlasím, to sú, uh, určite by som dal tréningové ihrisko, uh, basketbalové ihrisko, uh, určite by som dal, ja hovorím, čo sa týka tých cyklotrastov, to, to už som spomínal a čo, tuto treba, ja, mysl, ja si myslím, že ešte dve ihriska detské by sa nám kapacitne tam zišli, takže to by som ešte ja urobil, ale že ako závisí to samozrejme od zdrojov. Ale čo sa týka tej, tých relaxačných zón, tak niečo takéto by som chcel budovať. Každá krajina má nejaké svoje krásne stromy a my ich tu máme, my máme strašne peknú prírodu v Zahorskej. Ten les je úžasný. A to po, pochádzam z považia, takže tam Stražovské vrchy takisto. Ale to by som rád, aby, aby, sme, aby sme urobili také, také kutiky z rôznych krajín. Nechajú ľudia vidia, že aké sú tam iné, iné stromy alebo iné iné prostredia. Takže takto by som ja to robil. Ďakujem pekne. A ja sa teda opýtam ešte na tých seniorov, že ako by ste chceli riešiť problematiku života seniorov? Či takéto plány alebo projekty, ktoré ste teraz povedali, sú hodné aj pre tých skôr narodených, pre starších seniorov, alebo je to vyslovene len pre mladších, tínedžerov, rodiny s deťmi a podobne? Pán Martaus, môžete kľudne vy. To je myslené pre všetkých občanov Zahorskej Bistrice. Nemáme diverzifikáciu, raz si pôjdu seniory tam alebo juniory tam, raz pôjdu do taliansky, medzi talianskej stromy, raz pôjdu medzi brazilské, raz pôjdu medzi kanadské, raz pôjdu medzi norské a jednoducho oddych, kľud, vypustiť paru zo, z denného stresu. Takto. OK, ďakujem. Pán Krupa, chceli by ste reagovať vy, alebo aké máte vy predstavy hľadom kvality života seniorov? No my veľmi mestská časť podporuje za môjho vedenia e, seniorov, pravidelne podporujeme klub dôchodcov, jeho aktivity, naši dôchodcovia patria, by som bola možno k najaktívnejším v rámci e, všetkých mestských častí v rámci Bratislavy. E, mám pocit, že ako jediný prevádzkujeme aj službu tzv tzv. senior taxi, to znamená vlastne auta, ktoré vlastne vozí našich seniorov, ktorí to potrebujú k lekárovi v rámci celej Bratislavy alebo teda za nákupmi. V týchto službách samozrejme nechceme polaviť. V minulých obdobiach, keď bol COVID a sme museli obmedziť povedzme túto službu prepravnú senior taxi, tak sme vlastne robili dodavateľskú službu pre našich seniorov, to znamená sme distribuovali a roznášali takisto, takisto stravu a takisto sme im dávali rôzne vitaminové balíčky. Seniory sú pre nás jednou z veľkých priorít, tak ako mládež. Musím povedať, že najviac, najväčšia časť rozpočtu a najväčšiu energiu venujeme v rámci mestskej časti samozrejme mladým a teda rozvoju predškolských zariadení, ale takisto, takisto, seniorom. To znamená, podporujeme ich plnou, plnou verou finančne a všetkými možnými prostriedkami. Majú vlastné priestory, to znamená, staráme sa. Ďakujem veľmi pekne. Ja môžem ešte dodať Nech sa pre, páči. rýchlo. Áno. Ja by som chcel urobiť akcie v rámci Mladý pomôž starším, či je vo forme práce, príspevkov, materiálne, alebo ITčkov, alebo seniory predsa len s tými mobilmi nevedia. Takže pravidelnú akciu, kde, kde mladší ľudia pomôžu starším v rámci medzi uh, med, komunitnej uh, ako keby pomoci v rámci obce. Toto. Ďakujem pekne. Ja teraz navrhujem, aby sme sa pozreli na časomieru, tak pán Krupa, vám zostala minúta a ešte 45 sekúnd k tomu. A pán Marta, ozí minútu a 17 sekúnd. Takže stále ešte dostatok času na, na odpovede. A teda, aby ste odpovedali na otázky, ktoré vám dám. A ja sa hneď opýtam ďalej, ak by ste mali nejaký problém alebo, alebo ktorý problém takto vo vašej mestskej časti je podľa vás nutné riešiť prioritne? Ak tam niečo také je, alebo v akej oblasti, keď možno nie je problém, tak akú oblasť by ste ako prioritne hneď išli riešiť? Nech sa páči, pán Marta. Mám tri body. Energie, energie a energie. Skúste to rozviesť, nech sa páči. Uh, ja, ja idem v tomto smere príkladom, ja mám fotovoltajku na streche a musím povedať, že veľmi dobrá vec, ja by som dal na všetky obecné budovy fotovoltajky. A zmenil, je to síce správe magistrátu, ale zmenil žiarovky e, za letky. Čiže vyrobíme a neminieme. Zároveň teda ušetril tie obrovské peniaze, ktoré nás čakajú za energie. Ja to sám z cementárskeho priemyslu viem. Takže toto by bola akože prvá vec. Druhá vec je z dlhodobého hľadiska voda. S vodou by som pracoval, lebo v je dosť vody len nie je pitná v takej dobrej miere. Takže ako chemik by som vedel aj oponentúry zabezpečiť, ja to nazvem, obecnú studňu, kde ľudia by mohli mať vodu zadarmo. Takto sme to mali v Lácoch a, a toto by som zaviedol aj, aj tu. Niečo takéto. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán Krupa, skúste vypovedať, čo je pre vás také prioritné alebo taká priorita v vašej mestskej časti. No, priorita je samozrejme doprava, ale o tej sme už hovorili, to znamená a uh, uh, by som povedal, budovanie infraštruktúry. Ale to sa nám darí, ale vnímame ju naozaj ako je to silný tlak na, na samozprávu a na jej financovanie. To znamená, aby sme stíhali s rozvojom školských a predškolských zariadení. Veľkým problémom vidím dostatok lekárov, hlavne detských lekárov a všeobecných lekárov. To znamená, snažíme sa, vytvárame priestorové možnosti pre lekárov, snažíme sa, aby sme ich mali čo najviac, ale to vnímam ako veľký problém. Čo sa týka vody, čo kolega spomínal, alebo pán Martaus hovoril, treba povedať, že my sme aj v rámci toho, že som bol poslancom na alebo som poslancom na magistráte, tak sme v rámci Bratislavskej vodárenskej spoločnosti sa realizoval vodojem na holom vrchu, ktorý vlastne tým by som povedal, že vytvoril dostatočnú zásobáreň pre, pre Záhorskú Bystricu kvalitnej e, mestskej vody. čo sa týka studní, máme vybudované takisto verejné studne, je už len otázka tom, aby ich ľudia využívali. Takže, čo sa A využívajú týka, ich? Či... Využívajú, viete, sú to mechanické záležitosti, my sme ich aj tak zrekonštruovali, Aha. sme pôvodné studne, takže zámer bol taký, aby proste fungovali, takže toto sú, by som povedal, také tie najdôležitejšie problémy. Super, ďakujem veľmi pekne. No a áno, časomiera je neúprostná, čas, čas plinie, takže blížime sa k záveru a ja by som vás teraz vyzval, aby ste pokojne mohli, alebo pokojne odkázali do kamery nejaké vaše posolstvo, nejaký váš niečo posledné, nejaké slova našim divákom a vašim potenciálnym voličom, čo by ste im chceli povedať a ako by ste sa chceli odprezentovať. Takže nech sa páči, pán Krupa, vy máte viacej času, tak môžeme začať teraz od vás. Takže milé Bystričanky, milí Bystričania, 29. oktobra príďte voliť. Môj tím... Ideme ďalej, Bystričania má pred sebou strašne veľa roboty, chceme dokončiť novú školu, novú škôlku s bazénom, dokončiť oddychový park na Krčoch, samozrejme vystaviať nové cyklotrasy, dokončiť tú, ktorá už je v štádiu v začiatku riešenia, to je cyklotrasa cyklotrasa Dolamača. Ja budem veľmi rád, keď nás podporíte a umožníte, aby sme ďalej posúvali Záhorskú Bystricu, aby patrila naozaj k tým najkrajším miestam pre život v rámci Bratislavského kraja. Ďakujem pekne. No, výborne, Zostali vám dve sekundy, ale myslím si, že ste to naozaj už niečo veľmi dodať, takže ďakujem veľmi pekne. Pán Martaus, nech sa páči, máte slovo. Vážení Bystričania, vážení priatelia, keď sa do niečo opustím, idem do toho na 100% naplno. Chcem, aby sme boli spokojná obec, kde sa dobre žije, kde sa bude lepšie žiť a kde budeme robiť také projekty a také zlepšenia, ktoré Všetci budú na nás ukazovať, že toto je bystrica a nikto iný to nemá. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Trošku sme už prekročili ten čas, ale nechal som vás dohovoriť. Okay. Páni, veľmi pekne vám ďakujem za váš čas, že ste si našli cestu sem, že ste odprezentovali aj seba, aj svoje názory, svoje vízie pre potenciálnych voličov a pevne verím, že to pomôže vašim hlasom. Ďakujem ešte raz a prajem vám všetko dobré. Aj vám. Ďakujem veľmi pekne, že sme tu mohli byť. Ďakujem, ďakujem za pozvanie. Vážení televízni diváci, predvolebná diskusia s kandidátmi na starostu mestskej časti Záhorská Bystrica sa práve končí. Verím, že aj na základe odpovedí mojich dnešných hostí budete mať jasnejšiu predstavu, komu dáte v nadchádzajúcich komunálnych voľbách svoj hlas. Mojimi hostiami boli pán Jozef Krúpa a Robert Martaus. Teším sa na ďalšiu predvolebnú diskusiu. Dovidenia.